počul, že práve aj názov Google je odvedené od slova Google, čo je najväčšie číslo, teda mimoriadne obrovské číslo, ktoré definuje množstvo, ktoré je väčšie ako množstvo atómov v známom vesmíre, to je jednotka a 100 nul. Takže jeden Google a to je vlastne Google, oni takýmto spôsobom chceli definovať, že koľko, aké obrovské množstvo rôznych permutácií existuje v súvislosti s rôznymi výrazmi, aké rôzne možnosti hľadania sú a presne o tom je aj tento nástroj, ktorý vy, ja som presvedčený o tom, že dennodenne využívate, ale je vždy zaujímavé aj vedieť, ako ostatní jednoducho pracujú s Googlom. A presne kvôli tomu sme sa tu dnes stretli, aby sme sa pozreli, aké sú návyky Slovaček. Pretože každý národ má nejaké tie svoje veci, ktoré ich zaujímajú a dnes sa dozvieme, ako to bolo v roku 2012 s záujmom Slovákov. Jednoducho sa pozrieme na tzv. Zeitgeist, alebo ako vidíte, slovenský duch doby 2012. Čo bolo v roku 2012 tak najviac rezonujúce v slovenskej spoločnosti, respektíve o čo sa najviac Slováci zaujímali. A keď hovoríme o Google, alebo o tomto vyhľadávači, tak práve on zabezpečuje, že máme nejaký ten prehľad, čo ľudí zaujíma. Je to najvyužívanejší prehliadač na svete, takže dá sa povedať, že viac menej tie výstupy sú nejakým spôsobom signifikantné. Mimochodom, v rámci toho vyhľadávača Google aj vy môžete každý deň, dennodenne si nájsť a zistiť, akým spôsobom Slováci hľadajú a čo hľadajú, pretože je tam časť, ktorá sa volá Google Trendy a práve cez ňu si môžete aj vy hoci ktorý deň, hoci ktorú hodinu pozrieť to, čo dnes vám odprezentujeme v rámci takého jedného veľkého balíka na konci roka 2012. Duch doby je v podstate štatistika z vyhľadávača Google a identifikujeme ho na základe tých najvyhľadávanejších slov a výrazov, ktoré práve Slováci zadávali, o čo sa zaujímali. Takže vlastne definujeme, čím tá spoločnosť žila, o čo sa zaujímala, čo ju trápilo, čo ju najviac rozhodilo a podobne. Veríme, že vás tento rebríček naozaj zaujme a oproti minulému roku došlo naozaj, sa to tam poriadne premiešalo v tom poradí. A možno vás bude zaujímať, že najviac tam pribudli práve televízie a rádio obsah. Čo samozrejme súvisí s trendom zmeny konzumácie obsahu, kedy vlastne my sami sa rozhodujeme, čo a kedy budeme sledovať. Pozrieme sa rovno na to 10. najhľadanejšie médium. V súvislosti aj s tým trendom, čo som spomínala, takže veľmi často vyhľadávame hudbu na fan rádiu, našom obľúbenom. Dobrú hudbu radi vyhľadávame aj na druhom rádiu, Europa 2. Okrem teda dobrej muziky radi sledujeme a vyhľadávame, zaujímame sa o rôzne televízne seriály a relácie. Na 7. mieste konkrétne tie markizácké. Na 7. najhľadanejším médium je novinka oproti tomu minulému ročníku. Je to portál, ktorý prináša informácie z domova a zo zahraničia, konkrétne Aktuality.sk. Na 6. priečke je ďalší portál, ktorý okrem teda týchto spravodajských informácií prináša aj novinky zo sveta showbiznisu, teda Pústka. Ďalším najhľadanejším médium je ďalšia televízia. A asi vás nikoho neprekvapí, že to bude televízia Joj. Štvrtým najhľadanejším médium, o ktorého sa Slováci veľmi zaujímajú, je Pravda. Vidíte, to pravda, že tam je tá pravda. Vyzerá to tak, že stále nejak málo vyhľadávame aj tie bulvárne informácie, čo poviete. To sa teraz trošku zmení, pretože ako už pravidelne na tých prvotných priečkách sa umiestňuje na tabloid Nový čas s jeho online verziou. Na druhej priečke, možno prekvapivo trošku oproti minulému roku, najviac vyhľadávame SME a SME.sk. Čo myslíte teda, kto posunul to SME na to druhé miesto? Ktoré médium to asi bolo? Pán to vyhráva, áno, má pravdu. Ich topky sa stali víťazom kategórie médií a zároveň aj najväčším skokanom, lebo oproti minulému roku postúpili z toho 9. priečky na prvé. Čo sa najviac vyhľadáva v súvislosti so slovom ako? Vyzerá to tak, že Slováci sú naozaj národ podnikavý, pretože 10. najhľadanejším výrazom je ako začať podnikať. No a keď už sa staneme tými biznismenmi, tak samozrejme chceme vyzerať dobre, takže sa učíme, ako správne zaviazať kravatu. No a samozrejme sa zbavujeme tých našich zlozvykov, čo je fajčenie, ktoré sme asi nadobudli pri tých stresujúcich začiatkoch podnikania. Dámy sa sústreďujú na také príjemnejšie aktivity, musím povedať, hľadajú často, ako zbaliť chalana.
No a keď už toho chlapce mají uloveného, tak opět vyhledávají také společné, příjemné aktivity, jako otěhotnět, jako se poskávat. No a páni se asi pravděpodobně zlaknou toho, že nebudou mít jako uživit toho svého potomka budoucího, takže vyhledávají další možnosti, jako zarobit peníze. No a dámy opäť tie trápia trošku iné veci, jedny ako pribrať, druhé ako schudnúť. A keď už tí páni majú naozaj dosť tých našich takých výstrelkov, tak si povedia a dosť bolo a idem si nájsť novú babu. Inak tento rebríček, ako vidíte, jasne hovorí, že chlapi sú absolútni mantáci a nemajú šajnu ako zbaliť babu, naopak dievčatá šípia ako na chlapov. Čo bolo najviac vyhľadávané v súvislosti s rokom 2012. Tak, ako vidíte, jarné prázdniny 2012, však je to logické, decka sú mimoriadne internetovo zdatné, čo chcú vedieť, kedy budú mať fraj. Jarné prázdniny 2012, to bola asi prvá vec, čo ich zaujímala. Ďalej, Veľká noc, zase praktická vec, zase je voľno, zase iba veľa sa toho popije, veľa sa toho poje, takže praktická záležitosť mať šajnu, ako prežiť Veľkú noc. No, toto som trošku prekvapený, sa vám priznám. Čakal som, že to bude trošku vyššie, pretože peniaze sú niečo, čo Slovákov mimoriadne zaujíma a vieme, že tá situácia v porovnaní možno s okolitými krajinami alebo inými vyspelými krajinami nie je až taká ružová, ale na osmičke minimálna mzda. Olympijské hry 2012 celkom pochopiteľné v prvej desiatke, nakoľko Londýn bol veľmi úspešný pre všetkých, len nie pre nás, no ale nevadí, však možno, že na budúce to bude predsa len lepšie. Číňania a Američania to celé tam porozbíjali. Dovolenka 2012, celkom pochopiteľné, aj dospeláci chcú mať fraj, nielen decká, takže dovolenka a tipy v súvislosti s ňou v roku 2012 na mieste číslo 6. Na peťke majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji, je to absolútne pochopiteľné, nakoľko sa nám podarilo umiestniť na fascinujúcom a fantastickom, nikým nepredpokladanom druhom mieste s najväčšou pravdepodobnosťou, pretože viacerí už lámali nad slovenskou reprezentáciou palicu, ale vidíte, chalani to potiahli a sme na mieste číslo 5, teda v súvislosti s ľadovým hokejom. Lenže vo svete viac rezonuje stále futbal, je to proste šport, kolektívny šport číslo 1 a evidentne aj Slovákov zaujímal viac ako hokej, takže majstrovstvá, alebo teda európsky šampionát Euro 2012 bol na mieste číslo 4, koniec koncov, keď sa nemýlim, tak to bola aj navyše Ukrajina, Polsko, čiže hneď vedľa nás, a tak ľudia asi chceli vedieť, že kde je lacnejšie pivo, keď pôjdu na nejaký zápas. Ďalej filmy, sťahujete tiež? Čo? Evidentne hej, pretože každý sa snaží nejak k ním dostať, takže filmy na treťom mieste, filmy 2012, na dvojke Kalendár, čo je celkom pochopiteľné, po prežurovanej noci človek sa zobudí, nemá šajnu, aký je deň, treba sa pozrieť do kalendára, najlepšie na Google si nájdete hneď, aký máme deň, takže na dvojke. A čo myslíte, čo je na jednotke? Čo by tak mohlo byť? Čo bola taká top udalosť na Slovensku v roku 2012? Presne tak. Neboli plánované, ale stali sa, takže voľby 2012 boli na mieste číslo 1 a je to celkom logické, pretože je to udalosť, ktorá potom determinuje vývoj spoločnosti na najbližšie 4 roky, teda taký predpoklad, aj keď sme videli, že niekedy stačí aj 1,5 roka a konajú sa ďalšie voľby, tak uvidíme, že ale s najväčšou pravdepodobnosťou asi teraz tie 4 roky budú aktuálne. Ktorý politik z akéhokoľvek dôvodu ich najviac zaujímal a jeho meno si dali do Google. Na mieste číslo 10 minister spravodlivosti Tomáš Borec, nuž na devinke Mikuláš Dzurinda. V tej istej partaji zostaneme ďalej, pretože na osmičke Ivan Mikloš v tomto poradí. Siedme miesto Richard Sulík, miesto číslo 6 Ivan Gašparovič, ktorý, ako vieme, má mimoriadne pozitívny vzťah aj k Google. Ďalej na mieste číslo 5 Alois Hlina. Takže na peťke je Alois Hlina, na štvorke Daniel Lipšic a prichádzame pomaly, ale isto k top trojke. Takže opäť do tých modrých čísel sa pozrieme, respektíve písmen. V tomto prípade na trojke Lucia Nikolsonová na mieste, čiže konečne zase nejaká baba, na mieste číslo 2 Peter Kažimír. Toto celkom chápem, zase financie, zase jednoducho vec, ktorá ľudí mimoriadne zaujíma. Peter Kažimír a jeho grafy sú tiež veľmi známe. No a ideme na miesto číslo 1. Miesto číslo 1, čo si myslíte? Koho asi tak spomedzi politikov? Kto spomedzi politikov mohol najviac zaujímať? Takže, tuto Fico, kto je za Fica, čo si myslíte? Ruku hore.
No, budete prekvapení, pretože Slováci aj v súvislosti s politikou na internete hľadajú zábavu. Na mieste číslo 1 Igor Matovič. Najväčší skokanie to budú. Tak, Boris Deary. Kto vie, kto to je? A tak jeden človek. Ja som si to tiež musela vygooglovať, priznám sa. Je známa aj pod menom Púštny kvet, režisérka, ktorá natočila aj film krásny s trošku tragickým príbehom. Na 9. mieste veľmi komický, milý, tanečným prejavom, špecifický korejský reper Psy. Roman tu znázorňuje jeho pohyby, celkom verne. Mimochodom, on zlomil rekord aj na YouTube. Porazil dokonca Slaďouša Justina Biebera a má najviac práve zhliadnutí jeho videa s tanečkom. Na 8. mieste David Austin. Toho som si tiež musela vyhľadať. Vie niekto, kto to je? Tak je to dobrodruh, ktorý sa snažil napodobňovať známeho... Bera Grylsa. Tak, presne. A bohužiaľ mu to nevyšlo a zomrel práve pri takomto pokuse. Na 7. mieste Michel Tello so svojimi letnými hitmi, ktoré dostali aj slovenské dievčence. Na 6. mieste charizmatická, krásna, zvláštna Lana Del Rey s veľmi špecifickým hlasom. Na 5. mieste Kevin, ktorý bol niekedy sám doma, povyrástol nám, viac problémov má, trošku aj drogy, zdravotné problémy, dokonca boli fámy, že skoro umiera a to asi vyvolalo ten záujem o jeho osobu. James Blunt, to je ďalší prípad, kedy sa šírili fámy, že mal zomrieť, takže aj z tohto dôvodu vlastne ten záujem stúpol, čo sa vlastne deje, ale našťastie James Blunt je ešte stále medzi nami a ďalej tvorí. No, na 3. mieste Michael Clarke Duncan. Kto vie, kto to je? To máme veľmi informovaného novinára, to sa mi páči. Je to obor z filmu Zelená míle. Zelená míla, pokiaľ ste ho videli. Veľmi tiež milý, charizmatický, obrovský človek, takže opustil tento rok svet. A na 2. mieste tak trošku bláznivý hazardér so svojím životom Felix Baumgartner, ktorý skočil zo stratosféry a jeho zoskok živo na YouTube sledovalo viac ako 8 miliónov ľudí. No a na 1. mieste zase tragická udalosť. Opustila nás aj krásna černovská speváčka s nádherným hlasom Whitney Houston. A Slovákov to zjavne veľmi zarmútilo, pretože v tých skokanoch sa dve celebrity na 1. mieste. Poďme teda na lokálne celebrity a osobnosti. Začíname športovcom, Slováci majú veľmi kladný vzťah k športu, hokej, ako vidíme, je veľmi silnou disciplínou, záujem o branka. Na 9. mieste je známy porodca Jaroslávik z reality show rôznych v Česku na Slovensku. Teraz odkliknem hneď dve miesta. Poznáte tieto dve mená, Zuzana Plačková a Nikola Komorová? Pokiaľ áno, tak len zdvihnite ruku, nech sa pozrieme. Tak, no, tak polovica. Áno, sú to dievčence, ktoré boli hráčkami v reality show Hotel Paradise a takto sa dostali dokonca do skokanov slovenských za rok 2012, pretože ľudia sa snažili o nich získať čo najviac informácií, kto to je. V Česku to bola práve Nela Slováková, ktorá vyhrala, tá sa dostala do skokanov. Na Slovensku samozrejme je to lokálna zástupkyňa Zuzana Plačková a potom tá Nikola. Máme tu ďalšieho športovca, zase hokejistu, Tomáš Tatár, šport vedie. Na 5. mieste, bohužiaľ, tragická udalosť, autonehoda, Peter Konček opustil tento svet v roku 2012 tiež a slovenských používateľov to tiež zjavne zarmútilo. Na 4. mieste, mladá, krásna, talentovaná Slovenka, aj keď to podľa mena tak nevyzerá, Celeste Buckingham. Na 3. mieste, poprosím citovať pesničku. Už je jasné, že žijeme len raz. Áno, žijeme len raz. Rapper Ego, hiphopper. Na 2. mieste asi najvýraznejšia športová osobnosť tohto roku, Peter Sagan. No a kto si myslíte, že je na 1. mieste? Nejaké tipy? Skúste. Môže mi poradiť?
som skúsil. No, tak. Nový človek. Ano, tak máme tu v druhom rade máme správnu odpoveď. Je to Michal Došička, Mike Spirit, ďalší rapper, hiphoper. No je vidieť, že hiphop na Slovensku je dosť obľúbenou hudobnou disciplínou, takže Mike Spirit je objavom roku na Slovensku v roku 2012. A asi nikoho neprekvapí, že sa tam nachádzajú samé smartfóny a je to vlastne rebríček troch značiek, takže odkryjme si hneď ten prvý, najhľadanejší smartfón, vlajková loď Samsungu v roku 2011, Samsung Galaxy S2. Na štvrtom mieste, štvrtým najhľadanejším je nástupca Wildfire, HTC Wildfire S. Na treťom a druhom mieste už sú to obľúbené zariadenia z dielne Samsungu, Samsung Galaxy S3 a Galaxy Ace. A po týchto štyroch androidích zariadeniach, čo si myslíte, čo bude najhľadanejším telefónom? Zase asi evidentné, áno, je to horúca novinka z dielne Apple iPhone 5. My si dovolíme takto postupne odhaľovať od 10. priečky až po prvú, najprv teda rebríček najvyhľadávanejších slov. Takže, 10. miesto SHMU, počasie. 9. miesto CP, cestovný poriadok. 8. SME. 8. SME, to sa fakt rýmuje. 7. miesto TV program. 6. miesto topky. 5. miesto Gmail, 4. miesto Bazoš, 3. Pocket, 2. YouTube a 1. čo si myslíte? Áno, Facebook, výborne. Takže toto Mikulášskú čiapočku a Mikulášský obraz, kde mohli skúsiť, aby to lepšie bolo vidieť. Ďakujeme, Daška. Tak, pokiaľ ste to boli minulý rok, ak sa pozriete na ten rebríček, tak si poviete, že sa tam teda toho veľa nezmenilo. Práve o tom som hovorila, že sú to najvyhľadávanejšie výrazy, ktoré bežne každý deň používame, vyhľadávame. Správy o počasí, dopravné spojenia, Facebook a YouTube a Pocket si držia dokonca tie isté priečky ako minulý rok. Čo je novinkou v tomto rebríčku, tak sú to topky a taktiež správy o počasí SHMU. Takže toľko k tomu najvyhľadávanejšiemu rebríčku a teraz je ten naozaj najdôležitejší, že si dovolím nebrú túto čiapočku, teda Mikulášsku. Tak poďme na to. Máš dobrú techniku nejakú, aha? Rolovaciu. Takže 10. miesto, už spomínaný Mike Spirit. 9. miesto Prima Banka. 8. miesto Zerg Rush, čo je interaktívna hra vo vyhľadávači Google. 7. miesto Vojo.sk. 6. Whitney Houston, tiež už spomínaná. 5. miesto Telekom, 4. voľby 2012, top udalosť. 3. miesto Modrý koník, 2. miesto Farma a 1. miesto Hotel Paradise. No, čo by sme mohli vyčítať, aké trendy z tohto rebríčka? Určite trend veľkej obľuby televízneho obsahu, ktorý Slováci vyhľadávajú online, pretože sa na to chcú pozerať vtedy, keď majú čas a keď majú chuť možno, s tým, že najväčšiu popularitu zožali práve reality show, ako je minulého roku. Takže tento trend zostáva na Slovensku rovnaký. Čo nám pribudlo? Pribudli nám mamičky, mladé mamičky, ktoré hľadajú informácie na internete o všetkom, čo súvisí s materstvom, deťmi, problémami, nakupovaním, komunikujú spolu, takže to je práve ten modrý koník. Čo sa týka udalostí, tak vlastne voľby 2012 vystriedali minuloročné majstrovstvá sveta v hokeji, takže šport nahradila na Slovensku politika. No a ten Zerg Rush, už som vysvetľovala, Slováci sa radi aj hrajú, je to interaktívna hra vo vyhľadávači Google, ktorá vám začne požierať výsledky vyhľadávania a to musíte nejakým spôsobom odklikať, aby ste sa ubránili, aby vám tam nejaké výsledky zostali. Objavom roku, ešte raz to potvrdím, je Mike Spirit, rapper, hiphoper, ktorý je určite vám všetkým známy. Takže toto je duch doby, slovenský duch doby 2012. Toto sú trendy, ktoré rok 2012 priniesol.